Dobrý večer. Volám sa Tomáš Gríger a dnes som vám prišiel porozprávať o jednej veľmi dlhej a kľukatej ceste. V rukách držím kľúče od tej červenej vespy, ktorá je pristavená vonku pri bráne a na týchto kľúčoch mám svoju čarovnú cestovnú muchu. To je dobrá mucha, ona ma stráži, aby sa mi na cestách nič nestalo. Fakty sú také, že s týmto nepravdepodobným dopravným prostriedkom sme strávili za posledné 2 roky 7 mesiacov a 20 tisíc kilometrov a ďaleko za polárnym kruhom. To sú fakty dneška a ďalším faktom je to, že bolo obdobie v mojom živote a nebolo to vôbec dávno, keď toto bol iba jeden veľký, tajný a nepravdepodobný sen. A dneska vám chcem porozprávať o tom, ako sa tento sen splnil a stal skutočnosťou. Musíme sa vrátiť o niekoľko rokov späť do Londýna, do metropoly, kde som strávil 6 rokov svojho profesionálneho života ako analytik v marketingu technológií. Mal som dobrú prácu, dobré finančné ohodnotenie a nespočetné možnosti rastu v prostredí dravom a dynamickom. Zažil som to, čo spoločnosť považuje za úspech. Žil som vo svete vysokých poschodí, dôležitých meetingov, rešpektu a zodpovednosti. Z pohľadu spoločnosti som bol niekde hore na výslni. Bol som človek, ktorý sa má dobre. Z môjho pohľadu som bol však hlboko v temnote. Žil som priamo uprostred sveta, kde je celkom prirodzené a dokonca považované za kladné pracovať pod neustálým stresom, mávať depresie a vykazovať známky dlhodobej únavy. Nech som sa snažil pozerať na svoj život z akéhokoľvek pohľadu, nevedel som v tom nájsť uspokojenie a naplnenie. Keď som sa s tým vyznal svojmu šéfovi, tak povedal, vieš, asi každý z nás by chcel robiť niečo iné, ale život je ťažký, skús sa s tým zmieriť. Ja som sa cítil strašne vinný, že práve ja som tá rozmaznaná karkulka, ktorá sa nevie stotožniť s ťažkosťou svojho vlastného bytia a snaží sa zrebelovať, ale keď som nad tým tak rozmýšľal, tak som prišiel na to, že môj život nie je ťažký. Všetky tie obrovské projekty a veci, ktoré sme riešili v práci, to boli úplne banality. To najhoršie, čo by sa mohlo stať, keby celý náš tím totálne skolaboval, by bolo to, že by sa do sveta dostalo jednu reklamu menej. Katastrofa, hej? Môj život nebol ťažký, on bol ľahký, bol až príliš ľahký. Bola to najľahšia možná cesta, bola to cesta najmenšieho možného odporu. On nebol ťažký, on bol prázdny. A s tým som sa nevedel zmieriť. A jedného dňa sa stalo, že sa spoza oceánu dovalila do mesta tá najmodernejšia vlna morálneho úpadku ľudstva, ktorú sme nazvali dlhová kríza. Bolo to ako keď pichnete palicou pravdy do veľkého mraveniska ľudskej pýchy. Ulice pod mojimi oknami sa zaplavili ľuďmi, ktorí si domov v krabici odnášali osobné veci zo svojich pracovných stolov. Prepuštenia boli masové. Stratil som polovicu svojho tímu. Boli to ľudia šikovní, boli to odborníci vo svojom odbore, boli to ľudia z globálneho hľadiska veľmi dobre platení a teda by sa dalo povedať, že prinášali spoločnosti veľké hodnoty. Títo ľudia sa z ničoho nič stali nepotrební, bez príjmu na ich životy zauzlené do hypoték, drahých dovoleniek a veľkých aut. Vtedy som pochopil, že problém nie som len ja sám a to, že sa neviem stotožniť s týmto životným štýlom, ale že problém je hlbší, že problém je v celej tejto konzumnej a dravej spoločnosti, v celej tej honbe vpred za statkami, ale nevedel som, ako z toho vystúpiť. U ľudí naokolo nastúpili dlhy, rozvratené rodiny a osobné tragédie. A bolo to práve v tomto strašne vážnom období temnoty, keď som v jedno sichravé londýnske ráno uvidel vo výklade nedalekoho motoservisu červenú vespu. To bola láska na prvý pohľad. Okamžite som videl celú našu budúcnosť pred nami.
tu je vonku a môžete si ju pohľadkať. Môj život sa zmenil okamžite. Utekali sme z mesta na celé víkendy. Začal som spoznávať úplne nový svet. Chladné rána, spánok pod holým nebom, ticho a kľud. Boli to také naše platonické úniky z toho zhonu a preteku spoločnosti. Ale čas plynul ďalej a ja už som chápal, že moje ideály a hodnoty sú nezlučiteľné so smerovaním spoločnosti, ktorou som bol obklopený. Napriek tomu, že som mal rád svoju prácu, bol som nútený žiť v prostredí, ktoré moju radosť z tejto práce doslova zabíjalo. Potreboval som zmenu a bola to už len otázka času, kedy sa to stane. A tak som jedného dňa odovzdal svoj posledný projekt, podal ruky všetkým tým výnimočným ľuďom naokolo, naložil celý svoj malý svet na červený skúter a vybral sa svojou vlastnou cestou. A tá išla na sever. Našiel som sa vo svete, ktorý nemohol byť viacej odlišný od toho, čo som dovtedy poznal. Bol to chladný a prázdny svet európskeho severu, kde plynie čas pomalšie a ja som odrazu spomalil na skutočnú rýchlosť otáčania našej planéty. Je to ľudoprázdnota, ktorá lieči a ticho, ktoré myseľ po všetkých tých rokoch tak rada počuje. Raz som prišiel pred strašne dlhý tunel, mal vyše 20 kilometrov, ale podľa mapy som videl, že vedie aj druhá cesta, stará, kľukatá, cez hory, cez priesmyk. A tu som si vybral. Trvalo mi pol dňa dostať sa na druhú stranu. Cez tú najúžasnejšiu divokú prírodu, akú môže sever ponúknuť. Cesta sa kľukatila horami pomedzi mantinely snehu, z ktorých sa lal čistý a prirodzený chlad. Podo mnou aj nado mnou sa prevalovali oblaky a bolo to to najabsurdnejšie miesto pre malý červený skúter. Keď som prišiel na druhú stranu tunela, videl som, ako z neho veľkou rýchlosťou vybiehajú von motorky, auta, autobusy, karavany, ktorých posádky vôbec netušili o tej kráse, ktorá je nad nimi. Dostali sa do svojho cieľa rýchlo a efektívne. A vždy si na tento priesmyk spomeniem, keď má opanta chuť sa niekam ponáhľať, ako alternatívu. Ako alternatívu dosahovania cieľov a ako alternatívu hľadania vlastného naplnenia. Preto nikdy nechodím po veľkých a hlavných cestách, ale s malinou sa tetelíme po zabudnutých kľukačinách cez veľké horské priesmyky, kde za celý deň nestretneme ani živú dušu. Nejdeme tak rýchlo, ako mi to povolujú moje schopnosti a povaha a stav vozovky. Ideme tak rýchlo, aby som stihol vnímať svet naokolo. Odrazu som sa naučil obdivovať obyčajný kameň, oblak, tešiť sa z kúska modrej oblohy po týždni dažďov. Moje sociálne istoty sú úplne v keli. Nikdy neviem, čo bude za najbližšou zakrutou. Často mi býva zima, niekedy zmoknem, ale o to som viacej vďačný za to, že ma drží pevné zdravie. Niekedy som hladný, ale potom sa vždy o to viac teším z každého kúska jedla. Najväčšiu radosť mám, keď nájdem čistý prameň vody, môžem si z neho uvariť čaj a pri ňom sa len tak dívať na svet. Je tam jedna veľmi čarovná vec, ktorú som objavila, o ktorej som nikdy netušil, že existuje. Po mnohých týždňoch a mesiacoch blúdenia severskou krajinou zo mňa začal opadávať ten civilizačný šum, do ktorého sme všetci zabalení. Všetky tie reklamy na prášky, práčky, žuvačky, úvery, správy a seriály, to všetko bolo odrazu nepodstatné a bezpredmetné a ja som mal poprvýkrát v živote príležitosť sústrediť sa na svoju vlastnú myseľ. Dokázal som ráno vstať a rozmýšľať o tom, čo chcem naozaj robiť. Bez toho, aby som bol ovplyvnený všetkým tým, čo do nás spoločnosť neustále a agresívne bubnuje. Aby som dokázal objavovať tieto vlastné myšlienky a vlastné pocity,
vrátiť sa bezpečne a aplikovať ich v reálnom svete, tak musím cestovať veľmi skromne. Bývam na divoko, kdekoľvek v prírode, čo je zadarmo. Miniem niekoľko drobných denne na stravu, ktorú si varím sám. A maline ide pár drobných na benzín. To je všetko. Keď máme nejaké ďalšie náklady na trajekty, poistenie a podobne, tak sa ich snažím uhradiť predajom fotografií z krajiny, ktorou prechádzame. To je celé tajomstvo. Nestoja za mnou sponzori, veľké bohatstvo, ale práve naopak. Dobrovoľné uskromnenie a zrieknutie sa časti svojho pohodlia mi dáva túto voľnosť. Dalo by sa povedať, že je to akýsi krok späť. Odluka od spoločnosti a splynutie s prírodou, a často ma prirovnávajú k hrdinovi z toho amerického filmu Into the Wild, ktorý odišiel do divočiny, aby tam našiel svoju smrť. Akoby náznak nezlučiteľnosti návratu k prírode a smerovaní moderného sveta. Nebolo to až tak pozitívne pomyslenie prirovnávať sa stále k tragickému hrdinovi, a stále som čakal, za ktorou zákrutou mňa postihne moja záhuba. Ale ako som nad tým tak rozmýšľal, zistil som, že môj život a moje hľadanie je trochu iné. Ja som si totiž to zo spoločnosti niečo zobral. A ak som sa za tie roky v marketingu technológií niečo naučil, tak je to, na aké úžasné veci dokážeme technológie využívať. My už máme všetky nástroje v rukách a záleží len na našej vôli a kreativite, čo s nimi urobíme. A ja som preto venoval veľké množstvo času a úsilia tomu, aby som si vybudoval nový životný štýl, ktorý mi umožní pracovať voľne. Teraz mi na prácu stačí termoska s čajom a laptop s internetom. Vzdal som sa všetkých oblekov, kravát a tej nehoráznej investície v podobe sedenia v kancelárii od pondelka do piatku v presne danom čase, na presne danom mieste, na presne stanovených projektoch. Toto je môj nový životný štýl, toto je moja nová cesta a nepovažujem ju za krok späť, za návrat k prírode, ale práve naopak považujem ju za krok vpred, za symbiózu návratu k prírode a využitia moderných technológií. Takto som strávil už 2 roky za polárnym kruhom. Bol to môj prvý domov, prvá krajina, ktorá ma privítala v mojom novom živote a mrazivou rukou vyskúšala moje fyzické, psychické schopnosti až do krajnosti. Videl som veci, o ktorých nám v kancelárii nikdy nehovorili. Videl som dediny, kde neexistujú ploty a zámky na dverách. Videl som, akú úžasnú voľnosť a slobodu prináša ľuďom to, že sa nemusia báť o svoj majetok. To je niečo, čo my máme na mysli stále. My žijeme v neustálom strachu a sme už na ňo tak navyknutí, že si ani nevieme predstaviť, akú slobodu by nám to mohlo dať, keby tento strach neexistoval. Tá harmónia obyvateľstva týchto končín je niečo, čo ma stále fascinuje a najradšej by som zavolal sociológov z celého sveta, aby tam prišli a vyskúmali, prečo títo ľudia nemajú potrebu jeden druhému veci brať a my áno. Naučil som sa tiež pokore a rešpektu, keď ma búrky pripravili o strechu nad hlavou. Naučil som sa to, že príroda má nad nami skutočnú moc a darmo sa pred ňou zatvárame do našich klimatizovaných budov a snažíme sa od nej odlúčiť a chápeme ju už len ako nekonečný zdroj surovín. Skutočnosť je taká, že som sa cítil absolútne bezbranný, keď sa do mňa pustila sama príroda. Často som sedával na brehu fjordov vo svojej harmonii so svetom a rozmýšľal som, či tam dole na juhu ešte stále ľudia sa bláznia a pretekajú vo veľkosti uhlopriečky svojho televízora,
A či z neho ešte stále idú myšlienky o tom, ktorý jogurt musia jesť dievčatá a čím sa máme ktorou žiletkou oholiť a ktorý paušal si kúpiť, aby sme sa mohli donekonečna rozprávať. To všetko mi je úplne cudzie a cítim sa tam ako mimozemšťan, ktorý nechápe dôvodom ľudského konania až na to, že mám možnosť sa vrátiť do svojho predošlého života a sám seba sa opýtať, prečo som to robil. Tak tam na severe, tam som obrazne vstýčil kopita a postavil sa proti prúdu spoločnosti, proti konzumu a vytvoril si vlastný životný štýl v súlade s prírodou a v harmonii so svojimi vlastnými túžbami. Vzdal som sa tým obrovskej časti svojho mesačného príjmu, ale nahradil som ho radosťou z toho, čo robím a ako bonus som k tomu dostal voľnosť. Tým, že som sa na základe vlastných skúseností naučil využívať moderné technológie vo svoj prospech. Toto je moja cesta, ktorú ponúkam ako alternatívu k tomu neskutočnému bombardovaniu správ zo spoločnosti o tom, čo všetko si musíme kúpiť, aby sme sa mali lepšie. Tento rast spotreby, to už nie je len fráza ekonomov a cieľ bank a politikov, to je životný štýl, je to spôsob myslenia, ktorý je nebezpečný pre nás samých a absolútne katastrofický pre našu planétu, čo znamená pre naše deti. Ja viem, že v tých kanceláriách je ešte stále obrovské množstvo ľudí a videl som ich každý jeden deň, ktorí majú kompletný balíček všetkých z celého vzdelania, zručnosti a skúseností na to, aby sa postavili za svoj vlastný sen a vydali sa zmeniť svet. Ale oni to neurobia, pretože sú stále zakliesnení do toho preteku, ktorý do nich spoločnosť tlačí, aby mali stále niečoho viac. Ak sa dokážeme tohto preteku aspoň z časti vzdať, tak sa vám uvoľní čas a úsilie na to, aby ste sa venovali svojim vlastným túžbám a vlastným snom. A mňa jeden malý červený skúter naučil to, že svojich vlastných snov, tých sa nikdy nesmieme vzdať. To je moja myšlienka, ktorú som vám chcel priniesť. Ďakujem.